dobre. No tak vítaj u nás, Sebastian. Ďakujem opäť. Som ti skoro povedal Richard, ale Richard je tvoj otec, že? No, to by bolo. No. Nevideli sme sa cirka 2 týždne. Viem, že si mal v pláne ísť na nejaký turnaj. Ako to dopadlo? Je to doba, ako hovoríš, no v podstate turnaj sa podaril absolvovať. Svojím spôsobom aj úspešne, poviem to tak. Čo to znamená? No, skončil som tretí. No ale v koľkých si bol? Traja ste boli? Či... Opäť, no nie. V podstate v mojej skupine, ktorá bola tá najjednoduchšia, ak by som to tak definoval, bavíme sa tam opäť na rozdelení handicapov. Bolo to od 21 po 54, ktorý budeš aj ty, keď sa ti podarí spraviť tú kartu. Tak v podstate v tejto skupine bolo okolo 37 hráčov. V tej tvojej skupine? V mojej skupine. A koľko tam bolo skupín? Boli 3 skupiny. To znamená? To znamená, že dokopy tam bolo okolo 94 hráčov. Áno, rozumiem, ale tie skupiny boli, ty si bol v tej poslednej asi. Áno. No a potom boli ešte... Potom je taká ako stredná, ako mid handicap, kde bola skupina od 16 do 20 a potom bola od 0 do 16. A tá tvoja vlastne bola ako? Od 20 do 54. Plus minus alebo 20,1, alebo tam už sú tie detaily v podstate, aby sa to neprekrývalo. Ale dokopy hovorím, tých golfistov tam bolo okolo 94. Bol to celkom dobrý turnaj v rámci toho počtu tých hráčov. Čiže ty si bol v tej trojke a ten Kubo, čo neprišiel dneska zase, ten bol v dvojke, hej? On bol v dvojke. A Mišo, čo nechcel prísť, ten nebol vôbec. Mišo nebol vôbec, on čo sa mu stalo? Stále pracuje. Hej, ja som si myslel včera naposledy, že pracuje na tom novom uchope. Na novom švihu, to pracuje tiež, ale už by aj išiel, ale hovoril, že mal toho veľa, takže bohužiaľ. No dobre, tak poďme ale najprv k tebe. Tak vravíš, že si skončil tretí z tej tvojej... Áno, z tej mojej skupiny v podstate sám, počas toho turnaja nikdy nevieš, ktorý skončíš, lebo veď ty hráš v tom svojom flighte, kde sa môžeš cítiť naozaj dobre, komfortne, vyhrávaš spomedzi tých svojich konkurentov. Iba v tom flighte sú iba z tej tvojej skupiny, alebo aj... Nie, môžu byť pomiešaní. Čo pomiešaní? Môžu byť pomiešaní, ale väčšinou sa to snažia tak spraviť, aby tie flighty boli vyrovnané, áno. Takže každý v tom tvojom flighte je v podstate tvoj súper, ale viac menej ty nehráš proti ním, ale hráš proti ihrisku, ono sa to tak jasné. Ako definuje, že každý v podstate... Tak. Takže začali sme v podstate klasicky ako na jednotke na odpalisku. Bol to postupný Takže štart. Nebol kanon. Presne. Nie. Mali sme celkom príjemný štart tesne pred obedom. No ale počkaj, ja sa spýtam, že 3 skupiny dokopy 90 ľudí, keď to tam deleno 4, to je 20... skoro 25 fightov, tak to vlastne ty, keď bola si začína, štartovka. To keď jeden začína, tak ten posledný ide kedy? Oni začínali okolo 9 ráno, plus minus, neviem, či tam boli nejaké raňajky, ja som tam v tom čase ešte nebol na ihrisku, ale my sme štartovali 11:40 a po nás ešte išli 4 flighty. Takže naozaj ako bolo to rozdelené niekde do 2,5 hodiny, len v podstate ako začínali každých 10 minút tí hráči, aby sa to rozdelilo po tom ihrisku. 18. Áno, samozrejme. A kde to bolo? V Brne. Bolo to v Brne. Čiže čo v podstate aj vyhovovalo tým, že dali nás až tak neskôr, pretože tá cesta tam chvíľku trvá a tak ďalej, ale už sme tam prišli, dali sme si ľahký driving, jeden košík na rozťukanie, aby sme si to vedeli nejako naštartovať, ten švih v ten daný deň, potom bol krátky putting. Opäť je tam putting area, predtým väčšinou, keď máš čas, tak je dobré si vyskúšať, aká je rýchlosť greenov, ako v podstate, lebo na tom puttingu väčšinou vedľa clubhouse sa nachádzajú tie zóny cvičné. A počkaj, a vravíš, aká je rýchlosť, tak je to nejak relevantné, že naozaj to, čo je na tom puttingu, je potom reálne aj na tom greene? Áno. Málo kedy sa stane, že sú tam rozdiely, ale plus minus, to sú tak zanedbateľné rozdiely, že hráči s mojím handicapom to nevieme vyhodnotiť, áno, ale vie, že či sú rýchle alebo pomalé, áno, na základe toho ty vieš prispôsobiť tú ránu tým paterom do tej loptičky. A teraz neviem, aj odpalisko si hovoril? Aj odpalisko sme boli. Čiže najprv si vyskúšať odpalisko, potom... Áno. Ja mám taký zvyk, hej, možno niekto má opačný zvyk, ale ja mám tento zvyk, že naozaj prídem na to odpalisko predtým, keď je ten čas, začnem dlhými palicami a v podstate pomaličky si prejdem, bol tam 45 loptičiek na ten jeden voucher, ktorý si kupuješ na recepcii.
A tých 45 loptičiek ja si rozdelím medzi tie dlhé palice až pokračie a potom plynule prejdem na ten putting, tam sme boli 10-15 minút, vyskúšali sme si, aké sú tie greeny, či nám to dneska pôjde na tom puttingu alebo nie. No a následne sme sa presunuli na odpalisko číslo 1, odkiaľ v podstate, kde už čakal Marshall a ten nám povedal špecifika v daný deň ihriska, kde sú vody, kde sú trestné zóny, kde je pôda v oprave, aby sme vedeli, s čím máme počítať. No a potom už sme si v podstate začali odpalovať. Dokonca Marshall ti aj povie, že ktorý z toho flightu začína a poradie, v akom začínate. Aký dôvod na to? Handicap, podľa výšky handicapu. Hej, a to ste boli iba ako muži. Áno. Ale môže byť aj žena s vami vo flighte, len tým pádom, keď je žena, tak ona ide prvá, lebo tie odpaliska má bližšie. Jasne. A v podstate, alebo posledná. Ono záleží potom samozrejme, že ako no dobre, takže skončil si, vravíš, tretí v tej svojej skupine. Čo to znamená? Koľko tam bolo úderov? Aký máš teraz handicap? Alebo ako to? Začínal som s handicapom 23,6 a v podstate tých úderov, ktoré som zahral, bolo 97, ale turnaj nebol na údery alebo na netto runy, ako to zvykne byť, ale bol na Stablefordové body. Stablefordové body sa ti počítajú, je to koeficient handicapu počtu rán na danej jamke. A ty, ak máš pár, tak dostaneš 5 Stablefordových bodov, ak máš booky, dostaneš 4 Stablefordové body a takto to ide priamo úmerne. Samozrejme, čím máš nižší handicap, tak tým tie body sú nižšie. Áno? Čiže za pár už ty môžeš dostať iba 2 body a čím je opäť nižší ten handicap, tak za pár dostaneš 1 bod. Čiže im sa ťažšie nazbierajú tie Stablefordové body, ale opäť na druhú stranu tým vyšším handicapom je problematické dať vôbec zahrať double booky trebárs, áno, čiže 2 nadpar. No, tak oni zahrajú 3 nadpar a stále za to dostanú 1 bod, kde už hrať s nižším handicapom ho nedostane. Tak v podstate tu sa niekde vyrovnáva ten dobrý hráč s tým začiatočníkom. No, čiže zahral som 97 rád s handicapom 23,6. Dosiahol som... 72 bola... Pár ihriska. Ty zahral 97. To je 25. Áno. Ale kvôli tým bodom, čo ty hovoríš? Kvôli tým bodom, kvôli úrovni alebo slope ihriska, ktorý sa počíta, je to obťažnosť. Každé ihrisko má svoj slope definovaný. A opäť k tomu ešte prispievajú aj poveternostné podmienky, ktoré neboli ideálne, pretože naozaj veľmi veľa fúkalo, ťažko sa hrá, keď ti vietor fúka doproti, tie dlhšie rany sú problematické. Ale na základe tohto celého v podstate ja som nazbieral 38 Stablefordových bodov, čo mi na konci znížilo ten handicap na úroveň 17,6. Počkaj, to je tvoj terajší handicap. Teraz aktuálny môj čiže handicap. Čiže už vlastne automaticky, keď niekde ideš, tak máš handicap to. 17,6, čo ma v podstate posunulo do tej kategórie toho stredného handicapu. Čiže na budúce, keď budeš niekde hrať, tak už budem ten stredný handicap a treba, keď pôjdeme my dvaja spolu, ty budeš 54, tak už nebudeme spolu v skupine. Čo neznamená, že nebudeme spolu vo flighte. Môžeme byť, ale ty hráš o prvenstvo v svojej skupine a ja o prvenstvo v mojej skupine. A ten flight to nejak delí Marshall, alebo môžeš povedať, že ja chcem ísť s ním do flightu? Vieš si to požiadať a samozrejme záleží na organizátorovi, či to dovolí, alebo či on stanovuje fixne tie skupiny. Ale väčšinou sa to dá dohodnúť, áno, lebo keď sme kamaráti, prečo by sme nemohli hrať spolu? Jasne. No dobre, ale keď napríklad začínajú tie skupiny, akože ty si v trojke, Kubo bol v dvojke, to je jedno kto. Keby si ty dosiahol taký výsledok, že by si bol lepší ako ten v tej jednotke, tak čo? Nič, vyhrám svoju skupinu. Stále vyhráš iba svoju skupinu. Stále vyhrám iba svoju skupinu. Býva aj spoločná skupina, ale konkrétne na tomto turnaji nebola. No a Kuba ako dopadol? Kubo dopadol tiež tretí, ale vo svojej skupine. To znamená, že má aký handicap? To znamená, že má aktuálne 17,1. Alebo 17,3 ako plus minus, akože 17 máme rovnakú a už teraz v podstate budeme superiť v tej istej kategórii. Takže si ho dobehol. Alebo si spomínal minule, že má nejaký handicap, neviem koľko si dal. 11. Dalo sa mi, že mal 11, ale v podstate on tým, že má viacero členstiev, tak tam bol problém pri Českej golfovej asociácii, nejako sa to tam prelinalo, ale v podstate teraz už by to mal mať fixne. Alebo si vravel, že mu neveríš, že tak hrá, ale v podstate už mu akože hrá dobre, hej? Hrá dobre, nemôžem povedať, akože by hral zle. Dlho som s ním hral, naozaj, ako minulý rok sme sa
stretli na ihrisku možno 1-2 krát. A to v úvode sezóny. Takže nevidel som ho naozaj dlho a dobre, polepšil sa. Odkedy ho poznám a odkedy s ním hrávam, tak sa polepšil. Tak verím, že na budúce už dojde sa nám porozprávať, lebo začneme o ňom rozprávať škaredé veci. OK, a teraz máš čo na pláne? Teraz v podstate uvidíme, ako bude počasie, lebo to počasie je naozaj premenlivé. Chcel by som tento rok naozaj absolvovať, čo som aj v predchádzajúcich podcastoch spomínal, že tých turnajov by som chcel absolvovať naozaj viac. A môj cieľ je skončiť túto sezónu na úrovni handicapu niekde okolo 10. To by bol ideál, ale k tomu ako naozaj treba prispôsobiť veľmi veľa tréningov, času a tak ďalej a tak ďalej. Takže... A ty si hovoril, že niekedy v budúcnosti, že by si možno že rád robil aj nejakého trénera, čo týka golfového, tam musíš mať aký handicap? 10 je v podstate minimum, aby som mohol sa prihlásiť na Slovenskú golfovú asociáciu a prihlásiť sa do kurzu trénerov, ktorí oni robia ho raz ročne, čo už tento rok sa mi nepodarilo. O minulom roku ani nehovorím s tým handicapom, ktorý bol, takže to bolo úplne bezpredmetné. Ale áno, je to v podstate taký môj cieľ v tom športe dosiahnuť tento handicap alebo byť ideálne single. Single znamená, že máš jednociferný handicap, ale to už sa bavíme naozaj o tom, že už aj tie výsledky stoja za to a aj tá hra už ťa úplne ináč zase baví a naplňa, keď si spomeniem, ako to bolo 2-3 roky dozadu, že naozaj tie loptičky sme hľadali v lese, neviem kde, nebaví ťa to proste ako... Len treba to vydržať v sebe. Opäť, to sa bavíme o tom, že... Jasné, ale budeš musieť mať potom nejaký klub, alebo sa to povie... Kde to budeš trénovať? Keby si sa teraz keby si mal ten handicap dobrý a povieš si, idem niekoho trénovať, tak ty musíš vlastne niekde prísť. Áno, treba prísť na nejaké ihrisko, ktoré máš dohodnuté. Čiže musíš byť dohodnutý? Čiže musíš byť asi aj člen? Ako tréner úplne nemusíš byť člen, ale čo sa týka napríklad toho, že máš nejakého zverenca, chceš tam urobiť jemu zelenú kartu, klub by mal o tom vedieť a ty mu zaplatíš ako tréner nejaké fíčko alebo nejaký poplatok, že áno, ty tam môžeš urobiť tú zelenú kartu. Aby jednoducho aj ten klub ako na tom nejako participoval. Ale ty podpisuješ ako sám seba už ako tréner, no len hovorím, že tam k tomu priliehajú skúšky, národné skúšky golfovej asociácie. A je tam toho naozaj viac. Celý ten kurz, ak si dobre spomínam, trval 3-4 dní, bolo to, alebo 5 dní, bolo to rozložené asi na 3 víkendy spolu so záverečnou skúškou. Tiež to stojí nejaké peniaze v podstate absolvovať ten kurz, takže naozaj akože musím zamakať. Jasné. A ešte poďme k tomu turnaju. Ako si tam mal najlepšiu jamku? Ako si zahral najlepšie? Jamky, ktoré boli, no podarilo sa mi tam zahrať aj pary. 3 pary. To bola koľko parová? To bol trojpár, štvorpár. Toto sú jamky, ktoré mne konkrétne vyhovujú. Trojpary mám naozaj rád, ale opäť bavíme sa o tom, že musí ti ísť ten putting, lebo bez toho ten trojpár nezahráš, aj keď aký si mal najdlhší tam, keď si hral pár? Najdlhší odpal... Nie odpal. Už ten putting asi ako ďaleko si bol? Vieš čo, boli pekné paty, čo skôr nebol až taký ten fotogenický, že jednoducho naozaj z tej dlhej rany ti padne do jamky, ale boli veľmi dobré tie približovacie paty, kedy som sa vedel približiť k tej jamke možno na 30-40 cm. A tam máš veľmi vysokú pravdepodobnosť toho, že ten pad premeníš. Takže tam tá úspešnosť, mne osobne to vyhovuje viac, ale opäť je to stratégia každého hráča. Niekto môže s tou dlhou prihrávkou hrať priamo do jamky a buď to vidia, alebo to nevidia. Ja som skôr ten, čo si chce nahrať do dobrej pozície. Podľa toho, ako teče ten green. A to už sú veci naozaj, ktoré už preferuje každý ten jeden hráč. No ale čo ma napríklad potešilo, boli veľmi pekné odpaly z tyčka, čiže z toho odpaliska už pri tých jednotlivých jamkách, tak tam naozaj tým, že tie poveternostné podmienky neboli ideálne, ale nie vždy ti fúka priamo do tváre, ale fúka ti niekedy do chrbta, tak ako častokrát sa stalo, že to presahovalo naozaj tie vzdialenosti 200-220 metrov, Takže to bolo také minimálne potešiteľné, že áno, keď dáš takú dlhú ránu, dopadne ti na fairway a z toho už máš tú pozíciu hrateľnú, tak poteší ťa to a je to tebe jednoduchšie. Ja som minulý víkend vlastne celý sobotu, nedeľu sa díval, v Číne bol nejaký turnaj, a som bol prekvapený, že tam v podstate, keď patovali tí profesionáli, už meter 20, tak to vôbec nebolo isté, že to dajú. Áno. V podstate akože čo viem ti k tomu povedať je to, že profesionálne ihriska alebo už tie turnaje, ktoré sú prispôsobené rýchlosti tých greenov. My sa bavíme, že v strednej Európe sú rýchlosti niekde okolo 8-9 yardov za sekundu sa mi zdá, alebo ako to je prepočet.
ale už tieto zahraničné atakujú tie vrcholové hranice, čo je 12-13. To sú maxima, ktoré sú v podstate. To znamená, že ty sa tým paterom dotkneš tej loptičky a ona ti ide bez nejakej dramatickej kontroly 6, 7, 8 metrov, áno. A ty už to nevieš skontrolovať, takže je veľmi ťažké patovať na ihriskách, ktoré sú naozaj na profi úrovni. Lebo sú rýchlejšie tie greeny. Tak ako boli tam aj takí, čo z 8 metrov dali ten pad. Áno, dáš ho, veď ako... Niektorý bol 40-50 cm, tak to bolo akože viac menej jasné, že dajú, ale bolo 1,5 m a ten moderátor sa ešte díval a boli aj takí, čo im urobilo, vieš to, hop, áno, to účko, také tú podkovu, či ako tam hovorili, takže nie je to také ľahké, ako to vypadá niekedy. Ono stáva sa, lebo zase na rovinu, bavíme sa o tom, že sú to profi hráči, ktorí berú nemalé peniaze za ten šport a venujú sa primárne iba tomu, trénujú to od 8-10 rokov svojho života a venujú sa naozaj iba tomu a aj pri tých turnajoch v podstate aj tie piny, ktoré sú na tom greene, ten green má rôzny ten relief a zase oni im to nedávajú na tie ľahké pozície, to si treba uvedomiť. Že naozaj ten greenkeeper, ktorý sa stará a pripravuje ten green, tak on tiež akože dá ten pin tak, aby to nebolo úplne jednoduché ho premeniť, ten pad. Takže toto je na tom napríklad. A to, čo som sa díval, my sme minule rozprávali o tom, či sa môže odpaliť loptička aj z vody a teraz v tej Číne konkrétne už úplne posledné dve jamky. Jeden už skončil, mal minus 14 a už iba jeden ho mohol dobehnúť a musel by zahrať dvakrát eagle. A na predposlednej dal eagle, išiel na poslednú, trafil jazierko hneď vedľa greenu a z toho jazierka trčala tráva. Tá loptička ostala na tej tráve. Takže on išiel vlastne, keby chcel vyrovnať, musel by dať z tej trávy rovno do jamky. Tak to tam šteloval a akože dali ju preč, akurát, že dal takú silu, že prehodil green. Takže potom bol v páre sa mi zdá nakoniec, takže nie. Ale tak akože za mňa klobúk dole, že sa vôbec niekto pustí hrať z takejto pozície. Ako ono sa to stáva, treba, keď ty máš vodu alebo vodnú prekážku, jazierko, to je irrelevantné, potok a stojí ti v podstate tá loptička v takej pozícii, kedy ty si veríš, že ju dokáže zahrať, môže byť treba aj po kolena vo vode, ale veríš si, že to zahráš, tak ako ty ju môžeš hrať. Len nemusíš. Nie je to podmienka. No tak jemu nič neostávalo, keď chcel vyhrať, vieš. A ďalšia, keď sme sa bavili minule, že keď máš nejakú tú hranicu trestnú a dáš to na tie dve dĺžky a púšťaš zvyšky kolena, tak tam som si všimol, že oni to pustil a neviem, či sa mu to nepáčilo a urobil to ešte raz. Môže, ak ti to steče do pozície, ktorá ti nevyhovuje, lebo ten free drop, ty už máš v podstate trestnú ranu, takže ono by ti to malo pomôcť, lebo ty si obetoval ako jednu ranu kvôli tomu. Tak ak sa ti ona posunie tá loptička do polohy, ktorá ti nevyhovuje, môžeš to zopakovať, ak sa ti ten free drop, alebo drop v tomto prípade, zopakuje 2 alebo 3 krát, tak ty v podstate ju už môžeš zdvihnúť a môžeš ju aj fyzicky položiť na to miesto, ktoré definujú dve dĺžky palice od zóny, kde preťala loptička. A ešte tam bol jeden zaujímavosť, tam vlastne predposlednej alebo poslednej jamke, neviem, bola asi tá priekopa vodná, a išiel cez ňu mostík a jeden mu skončil presne na tom mostíku a najprv aj ten moderátor myslel, že jednoducho to je niečo akože keď ti povedia, že je tam voda, alebo že to tam dáš a že nevadí, lebo že to je chyba toho, takže si mysleli, že si tú loptičku vymôcť vyťahnuť, ale ten maršal povedal, že nie, takže on si musel a ten mostík mal takéto dve a zábradlie, takže on si musel jednou prihrať a potom musel hrať. Čiže nedovolili mu akože... To znamená, že mostík bol ako súčasť ihriska, nebol definovaný ako nejaká akože prekážka alebo niečo v tomto zmysle. Takže museli ísť ešte raz. No. Kde si sledoval ten turnaj? No v televízii. To nie je jasné, ale na akom programu? Golf. Na Golf Channel? Sa mi zdá, že Golf sa to volá. Vlastne bolo to. A to neviem, že som to úplne dobre pochopil, ale podľa toho, ako som sa díval, hej. Neviem teda, či to bolo piatok, sobota, nedeľa, alebo iba sobota, nedeľa. Ale hrali 18, ale oni hrali do obeda raz a po obede druhýkrát a zase raz a druhýkrát. A neviem, či to nebolo piatok, sobota, nedeľa, alebo sobota, nedeľa, už neviem. Ale vlastne hrali a bolo zaujímavé sledovať, ako sa to poradie mení, že prvý deň tam boli nejakí 4 a 5 ako kvázi favoriti, druhý deň si ich tam už vôbec nevidel. Pri tej poslednej hre zase niektorí sa začali vracať a bol tam taký Španiel, ten bol stále medzi prvými 3
nakoniec aj skončil asi, ja neviem, tretí alebo štvrtý. To bol jediný taký, čo tam sa stále ukazoval, iné sa to tam stále menilo. Aha. Môže byť naozaj formát tých jednotlivých turnajov býva rôzny, preto je to aj zaujímavé pre toho diváka, že nie je to vždy len o tom istom, tí jednotlivci 4 dní po sebe hrať a tak ďalej a tak ďalej. Dokonca ja, čo som teraz aj počúval, lebo bol Masters, ako veľmi, veľmi dôležitý turnaj v roku. Je to jeden z Grand Slamu, pomyselného golfového. A tam padne počas toho turnaja veľa tém, komentátori sa naozaj dobre o tom rozprávajú a spomínali, že treba aj na olympiáde, ktorá bude. A bude tam aj golf, tak mal by byť vo formáte, sa mi zdá, Texas Scramble dvojíc, že dvojice by v podstate mali hrať. Ono to potom funguje tak, že keď pôjdeme my dvaja, to je ten Texas Scramble a jednoducho ty zahráš, ja zahrám a ktorá má výhodnejšiu pozíciu, koho rana, tak v podstate s tou sa pokračuje ďalej. Takže aj tento formát by mal byť na olympiáde, čo určite niečo zaujímavé. A my sme mali nejakého, mal také talianské meno, neviem, či to bol Talian, ale na poslednej olympiáde, neviem, či nemal medailu nejakú. Mal. Bavíme sa o Rorim Sabatinim. Hej. A on je akože pôvodom, ale asi nie je Slovak, že či je? Juhoafrická republika. Aha, ale už ako za Slovensko. On hrá za Slovensko, sa mi zdá, neviem aj občianstvo, či tak musí mať. Musel mať tým pádom, keď reprezentoval Slovensko, on bol druhý. Bol druhý na olympiáde, čo bol veľký úspech, lebo on ako golfista dobrý bol, ale povedzme si na rovinu, už ten vek naozaj nie je úplne jednoduché. Nepoviem ti presne. No, nechcem akože dobre, nechcem o ňom rozprávať, jasné. Ale koľko je taký vek profesionálneho golfistu? No poviem ti teraz konkrétne na to Masters,